Pri útoku na Irán sme svedkami ďalšieho dôkazu totálneho rozkladu svetového poriadku a úplného ignorovania medzinárodného práva. Veľkí a silní si robia, čo chcú. OSN je impotentná a my malí sa môžeme akurát tak pozerať a reptať. Môžeme mať silné diplomatické vyjadrenia, môžeme odsudzovať. Na vojenskom útoku proti Iránu to nič nezmení. Opäť sa ukazuje, aká je Európska únia zanedbateľná, ako ju nikto neberie vážne. Nikto nás nebral vážne v Gaze, vo Venezuele, teraz v Iráne. Jediné, čoho sú schopní niektorí hráči v Európskej únii, je podkurovanie vojny na Ukrajine. Čím ďalej, tým viac ma prekvapuje nemecký spolkový kancelár, ktorý len pred pár dňami vyhlásil, že vojna na Ukrajine bude pokračovať až do úplnej únavy jedného z aktérov vojny. Teraz som zachytil vyjadrenie, že diplomatické rokovania s Ruskom strácajú zmysel. To sú vyjadrenia na strane vojny, nie mieru. Naopak, ja som presvedčený, že by to mala byť predovšetkým Európska únia, ktorá bude tlačiť na diplomatické riešenia vojenských konfliktov, ktorá bude lídrom v predkladaní mierových návrhov a ktorá bude trvať na dôslednom dodržiavaní medzinárodného práva. Ranný útok na Irán bol nasmerovaný na likvidáciu politického a duchovného vedenia Iránu s cieľom nastolenia nového režimu. Irán asi nebude takým jednoduchým orieškom ako Venezuela. Je vnútorne podstatne silnejší a stabilnejší ako Venezuela. Okrem toho, zatlačený do kúta, nebude váhať použiť akékoľvek prostriedky na odplatu. Trpieť budú aj okolité krajiny. Osobitne chcem vyjadriť solidaritu Spojeným arabským emirátom, ktoré sa úprimne usilujú o stabilitu a mier v regióne. Trpieť budeme aj my. Ak totiž vojna v Iráne obmedzí dodávky ropy, môžeme očakávať vyššie ceny pohonných môd a celkovo sa zvýši napätie nielen v danom regióne, ale aj celosvetovo.